안어. Wow, to su nádherné šaty. Na mňa vyzeráš ako nevesta. Ale mne sa páči tá jednoduchosť. Si krásna. Ďakujem. No a nevadí, doženieme to make-upom. Dobre, sadni si. Tak. Dobre, vlasy už máme. Áno, Hrášo, krásne stiahol tie opuchy a vačky. Vlasy už máme, dobre, dáme korektor, potom druhú vrstvu, tretiu vrstvu, štvrtú vrstvu, zafixujeme a doladíme detaily. Toto je líčenie alebo murárske práce? Líčenie. Neboj sa, som veľmi rýchla. Do hoďky a pol sme hotové.